Na slovenské jahody sa môžete vybrať už od Veľkej noci. Prirodzene, ak sa vyberiete do skleníka alebo do obchodných reťazcov. Ale navyše, tie naše domáce slovenské chutia ako ozajstné jahody, na rozdiel od tých, ktoré doviezli zďaleka. Skleníkári, rovnako ako ostatní farmári pestovatelia, nemajú momentálne na ružiach ustlané. Platí to aj o jahodároch z farmy v Brutoch, kde zásadné otázky typu byť či nebyť, hlavne v súvislosti s vysokou cenou energií, museli riešiť už koncom minulého roka. To je pravda, energie sú dneska veľká téma. Hlavne pre skleníkarov v skleníku používame enormné množstvo energií, hlavne na vykurovanie skleníkov. Na jednej strane potrebujeme slnko, čiže na streche nemôžeme mať nič iné ako sklo. Na druhej strane to sklo je najväčší žrút, alebo teda tá uniká najviac energie, takže nejaký taký balans sme museli nájsť, keďže tie vstupy enormne rástli, aj už druhú zimu po sebe sme boli nútení nejak kombinovať to kúrenie a sme prekombinovali ho trošku so štiepkou. Ostali sme aj pri nejakom plynovom kúrení, takže v tejto kombinácii sa nám to podarilo preklenúť toto veľmi ťažké obdobie, no a cez zimu sme nelenili a sme sa snažili čo najskôr zasadiť, aby tie prvé slovenské jahody boli čo najskôr. Takže s príchodom Veľkej noci už prichádzajú aj tie prvé slovenské jahody, ktoré budú bežne dostupné na našich pultoch a dúfam, že až do konca decembra. Pôvodný plán bol určite dojsť trošičku ešte skôr o 2 týždne na trh, hlavne kvôli tej celkovej situácii s energiami, čo sa týka, sme trošku otálali a posúvali ten začiatok, ale zase na druhej strane sme si nemohli dovoliť dojsť na trh v máji, v júni, pretože tá sezóna skleníková musí proste začať v apríli. Má to svoje čaro, v apríli je toho slnka už požehnanie, no a už v tom apríli chceme zbierať tie naše plody. Čiže to je hlavný dôvod, prečo tí skleníkári moc nemôžu otáľať a nemôžu začínať sezónu, ako keby sme boli vonku niekde na poli, pretože potom ten skleník by nemal žiadny zmysel. Zmysel skleníka je ten, že začať veľmi skoro a prísť tým zdravým ovocím slovenským čo najskôr. Na naplnenie produkčných plánov približne 400 tón jahôd v termíne apríl majú farmári v Brutoch k dispozícii len 5 hektárov pestovateľských plôch, rozdelených medzi skleníky a fóliovníky. Teraz nachádzame v podstate na začiatku celého cyklu pestovateľského. Ideme do tej zberovej fázy. Zber bude trvať 1,5 mesiaca. Po 1,5 mesiaci celý skleník vyčistíme a nasadíme novú úrodu, aby bola proste tá úroda na leto. Pozbierame, v lete sa zase celý cyklus opakuje, zasa vyčistí skleník a na jeseň sadíme tretíkrát do skleníka, čiže v tomto skleníku sa bude sadiť 3-krát do roka. Je to kvôli tomu, aby sme mali stále čerstvé sadenice, čerstvé jahody, čo najlepšie kvality jahody, čiže to je hlavný dôvod, prečo sadíme 3-krát. Na tie medzery, ktoré nám vznikajú pomedzi tie cykly v skleníku, používame vonkajšie plochy, ktoré máme tiež prikryté, sú to foliovníky. Na foliovníkoch pestujeme obdobným spôsobom, na žlaboch používame rovnaké biologické ochrany, používame rovnaké metódy, či už zberu, či už pestovania. No a tie vonkajšie plochy nám pomáhajú, aby sme nejak vyhladili tú našu krivku, aby sme vedeli dodávať až do tých Vianoc, poviem to laicky. Či sa tieto plány naplnia, nezávisí len na pestovateľoch, ale aj na ďalších okolnostiach. Jasná vec, vplyva na to hlavne počasie, letné počasie, musím to povedať, v lete už je na tom Slovensku veľmi teplo a sucho, hlavne na juhu Slovenska, kde tých zrážok máme kriticky málo a teploty sa našplhajú pomaly na 35-40 stupňov, čiže toto je niečo, čo doteraz to nebývalo, musíme sa s tým nejak naučiť fungovať, pracovať. Skúšame nejaké chladenie, skúšame rôzne metódy, ako ochladiť proste ten porast, pretože ten porast trpí. Hoci ktorý porast, keď je vonku 35 stupňov, trpí hlavne jahoda. Proste jahoda nad 25 stupňov už prestáva nejak fungovať, prestáva robiť nové kvety, prestáva robiť ovocie. A tomuto sa chceme vyhnúť proste nejakými inováciami, ktoré tento rok by sme chceli uviesť do prevádzky. Ochrana jahôd pred pálivým slnkom bude zrejme na programe dňa nielen u veľkopestovateľov, ale aj menších záhradkárov. Určite by som odporúčal tí, čo majú doma
vlastné záhradky, nejak pritieniť tie jahody. Je to veľmi komplikované, pretože na jar potrebujeme toho slnečka čo najviacej, v lete zase musíme nejak pritieňovať. My sa snažíme celý skleník, celý foliovník pomalovať z vrchu. Chodí nám sem praškovacie lietadlo, ktoré praškuje farbu, čiže je to nejaká špeciálna farba, ktorá prepúšťa síce svetlo, snaží sa odrážať infračervené žiarenie. Infračervené žiarenie to celý ten foliovník alebo skleník prehrieva, čiže to sú už na trhu dneska vyvinuté špeciálne metódy, len ich proste treba aplikovať. Či už máme domácu nejakú záhradku, či už máme domáci nejaký foliovník, sú spôsoby dneska na trhu, ktoré nám umožňujú trošku sa s tým hrať. A hrať sa musia veľkopestovatelia aj so zberom, uskladnením či distribúciou jahôd na pulty predajní. Čas ide totiž proti kvalite a chuti jahôd. Dlho sme hľadali správny spôsob, ako pristupovať k samotnému manažmentu, či už zberu, či už zabalenia a celkovej expedície. Veľmi sa nám javí dobrý spôsob proste jahody sa vôbec nedotýkať. Jediný, ktorý sa jej dotkne u nás na farme, aj to v Rukaviciach, je samotný zberač. Ten uloží do misiek a tieto misky už nie sú či už prekladané, či už manipulované, čiže tie jahody nemajú na sebe nejaké otlačky prstov. Toto je najdôležitejšie za nás. Keď si všimneme rôzne zahraničné jahody, či už sú to zo Španielska, z Maroka, tvarovo sú možno podobné, ale jahody zo zahraničia ku nám cestujú aj jeden týždeň a už po týždni jesť jahodu nemá asi nejaký veľký význam, možno iba z nejakého efektného hľadiska, ale tá chuť proste tam od začiatku nebola, pretože tie jahody sú koncipované tak, aby vydržali enormne dlhý transport. Samotný čas od pozbierania až po pulty obchodných reťazcov sa snažíme čo najviac eliminovať. Dneska sa hýbeme na nejakých hranice 24 až 48 hodín, čo je úžasné voči nejakej konkurencii zo zahraničia. Takže si musíme predstaviť, na jednej strane je to nejaká tvrdá vec, ktorá vydrží transport, na druhej strane mäkké, sladučké jahody, ktoré sa vám rozplývajú na jazyku.